Čaute, vítam vás Ukuro pri ďalšom nahrávaní hry. Toto je hra Beer Brains a je to hra, kde sa zabíjajú macikovia. Je to totálna halus. Ja tu mám už niečo spravené, ale pre vás si resetnem data a idem od novej kampane. In the four-way, welcome to Beer Barrier. You need one day. OK, to máme zapotrebujú pozerať. Takže pohybujeme sa šipkami. Skáčeme hore. Okay. Dole, dobre. Po pauze. OK. A do shot. OK. Jeden. Štíti, nepomôžete to. Poď sem. Tak zomreš. Ja si dám maga. Teraz zomre. Som ako sa strepal. Victory. Continue. Za to dostávam peniažky. You killed. You did. You score. OK. Zase dostaneme peniažky, welcome to shop. To je jedno, ja som to už. Dobre, v pohode. Áno, vieme, áno. Takže tu si môžete kúpiť nové veci. Si kúpiť čapku. To je asi všetko, lebo najviac ešte nemám. Play. OK, prvé stanovisko sme vyhrali. A nie, teraz ideme na prvé stanovisko. A máme zabiť 10 medvedíkov. Takže ja som mage. Aha. A... Oh! Oh! Ježiš! Kde som? Ty kokos, to čo? Bože! Aha, on má si silnejšiu zbraň ako ja, čo? Oh, kill! Poď sem. Nabijeme si. Kill! Je tu aj medic. Len zase neviem, kde je. Možno práve zabili. Je to dosť možné. Ježiš. Ja som teleportovať. Akurát jemu na sekeru. Prečo nie? Tu kde som? Aha, tu som. Aha, počkaj, my máme zabiť 15 oných. Ako skôr, ako oni. Si nemohli bojať skôr, aby som sa viac snažil. My máme 7, oni majú 11. OK. Aj to sa dá ešte prežiť. Oh. 13 a my máme 10, 14. Ty kokos. To nebudeš len taká sranda. Áno. To je také zlaté. Prehal som. Keď sa medvedíky zabíjajú sekerami. Takže toto bolo len také kratučké uvedenie do tejto hry. A ak sa páčila a bude tam viac ako 50 zhliadnutí, tak budem pokračovať v tejto hre ďalej. Ako vidíte, bohy ako mne ide, takže budem aj trénovať asi. Takže čaute.